je tu niekto? Haló? Haló? Ahojte, to som ja. F-L-O-P-I. Flopy! Kamaráti, dnes sa nachádzam v detskom kútiku Šišidielko. Tak poďme sa spoločne zahrať. Poďme! Teraz som si pripravil pre nás súťaž. Čiže, dievčatá, budete súťažiť na týchto úžasných vašich vozidlách, počúvaj teraz pravidlá, a ten, kto bude prvý, získa takúto medailu za prvé miesto, druhé a tretie. Dobre? Čiže, pravidlá sú jasné, nepodvádzať, ja vás odštartujem, ja pôjdem s vami, dobre? A teraz, ako sa volajú vaše auta? Po jednom povedz. Traktor. Ty sa, ako ho nazveme? Nazveme ho Miška? Miška. Môj sa volá Albert. Môj sa volá Tututko. A tvoj? Líščička. Takže, naštartujte vozidlá. Ja naštartujem tohto somára. A máme A. Počkajte, dievčatá. Pripraviť sa. Nezabiť sa. Pozor, štart, ideme! Máme tu... A bude ešte jeden. Ja som bola druhá. Mhm. Vidím. Takže prvá, druhá, tretia. Ty si bola tretia. A my sme boli dvaja poslední. No, nevadí. Teraz máme pred sebou víťazky. A na prvé miesto... Môžeme túto zlatú pani asistentka? Za prvé miesto udelujem cenu tuto. Tak. Tešíš sa z toho? Tak daj na to! Super! A za druhé miesto... Sem... Ukáž, daj, zaviažeme. Super, máš? A za tretie miesto môžeš dať ty, pani asistentka. Super! Dajte na to, dievčatá, ste suprové! A teraz si dáme súťaž v skákaní na dvoch nohách. Pripraviť sa... Pozor, štart! Ja som bol posledný. 3, 4, a ideme, rýchlo, rýchlo. Dobre, máme to. Super, všetci sme vyhrali. Dajte na to, daj na to. Super, super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schovaný, neschovaný, idem. Ti kamaráti, a teraz budeme potichu. Niekoho počujem? Mám ťa, si nájdená. Áno, kto je tam v tom tuneli? Môžem ísť hore. Ideme hore, tak poď. Tu sú v tuneli, že? Au. A máme vás! Máme vás! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ste schované, dievčatá? No dobre, tak poďme na to. Dievčatá, kde ste? Kde ste sa schovali? A vidím ťa, vidím ťa, mám ťa. Daj na to. Hop. Mám ťa, mám ťa. Dievčatá, poďme pozrieť skrinky, možno sa nachádza v skrinkách. Hore by asi nevyliezla. Myslíte, že sa naozaj schovala do skrinky? Tu mám ju! Našiel so mnou! Bola v skrinke! Wow, to je najlepšia schovávačka. Schovaný, neschovaný, idem! No, tak teraz to bude, kamaráti, veľmi zaujímavé. Ideme hľadať, čiže...
A vidím niekoho tu na za týmto domčekom. Mám ťa! Ty si sa zase schovala do nejakej skrinky? Wow. No, tak mi poď pomôcť teraz nájsť niekoho. No povedz, aký máš nápad? Tam? OK, ideme na to. Tu na niekoho počujem zase v skrinkách. Haló, kde ste v 27-čke? Ó, mám ťa. Máme tu aj pána architekta Maca. A on na nás bude dávať pozor. Či sme dobrú väžu postavili. Dobre? Takže, čo najvyššiu ideme postaviť? Tak, nech je to vyššie ako ja. Myslíte, že to dáme? Musíte ju niekto držať. Držte ju. A teraz... Oh! No pekne. Ty nám ju zbúrala. Kamaráti, to je veľmi úžasná trampolína. Vidím nejaké schody. Poďme si ich spoločne vyšlapať. Kamoši, vidíte tu nejaké toto strašidlo s jedným zubom? No, poďme ďalej. Tu sú takéto lentilky. Wow, je tu modrá lentilka, je tu fialová, rúžová, oranžová, zelená a modrá a zase oranžová a zase... Teda žltá tu ešte nebola. Je tam žltá. Teraz si ich spoločne preskáčeme. Našiel som 3 šmíkalky. Tu sú 2 modré a jedna taká špirálovitá žltá. Na ktorú pôjdeme? Ja by som išiel na tú žltú. Poďte! Wow! Šmykli sme sa až do tohto guličkového bazéna. Pozrite, kamaráti. Je tu takáto zelená gulička, takáto červená, takáto modrá a aj žltá. Niečo tu cítim. Niečo, čo nie je v tvare guličky. Pozrite, takýto jednorožec. Zase nejaký neznámy objekt. Ukážte. Je to dinosaurus! Viete, ako robili také dinosaure? Tak to boli také veľké! A žili tu pred mnoho storočiami. No, kamaráti, poďme mi ďalej. Kamaráti, len tak som si kľudne prechádzal cez most a zrazu som objavil strašidlo s 2 balónmi. Utekajme preč! Vidím nejaký tunel. Haló! Je tam aj veľká ozvena. Je tam niekto! Počúvame. Haló! Niekto sa mi ozval, kamaráti. Haló, kto ste? Ja som Dobrá Víla. Dobrá Víla tam je. Môžem prejsť? Áno, nech sa páči. Tak idem. Už bežím. Wow. Pozrite, koho som objavil. Je tu takýto veľký macko. Pozrite. Macko, zachývaj do kamery. Ahojte, kamaráti. Ako sa máte? Flopy nás dnes prišiel navštíviť do kútiku Šišidielko. Tak ahoj, Macko. Čauko. Našiel som skákací hrad. Poďme si spoločne zaskákať. Skočíme tam. Musíme sa najskôr poriadne rozbehať. A za 3, 2,
Jedna. Start! Našiel som šmíkalku! Ach, tento farebný kútik je naozaj nádherný. A nezabúdajte, že keď ma budete hľadať, tak si ma nájdete pod menom FLOPY. Floppy! Čaute!